Dobrý deň, priatelia. Dneska vám chcem ukázať ďalší stroj z produkcie Makao. Teraz je to Makao XK350F. Je to tiež taký väčší stroj. Hodný kde na pílu alebo na nakladanie štrkov do družstiev. Všade tam, kde potrebujete silu a veľký zdvih. Zdvih má 4 metre, je tam 2-kubíková vlastne lyžica, k tomu sú vidly paletizačné, je to na rýchlospojkách, neovládané cez kabínu, takže ľahká manipulácia, má kotúčové brzdy, aj ručná, aj vlastne kotúčová, to klbač, hrubého materiálu, všetko spravené. Automatická prevodovka, 4-stupňová, krásne to radí, je to ozaj bombovo, aj rýchlo ináč, kebyže sa tu presúvať z miesta na miesto. Je to buď na 4-stupňových pneumatikách, no, motor to má 92 kW, 110 koní, turbo. Pravím, zase niečo iné a nové. Nové to je hlavne v prevodovke. Jednoduchšie ovládanie. Je to vlastne cez páku. Takúto, predtým tam boli cez páky, teda cez elektroniku. Vlastne jednoduché ovládanie. Jedna rýchlosť, druhá rýchlosť. A pod toto sú malé, touto pákou prepneme na veľkú rýchlosť, zase jednotka, dvojka. Má tu kúrenie, hravenie, rádio nejaké, ventilátor. Takže vyzerá to celkom zaujímavo, robustne. Takže neváhajte, kto má záujem si prísť pozrieť, vyskúšať. Momentálne na sklade vo Zvolenie.